Predvolebné rozdávanie versus uťahovanie opaskov. A čo čakať od balíčka na podporu ekonomiky? Otrasy v parlamente s epicentrom na podpredsedníckych stoličkách. Skončí sa odvolávanie Tibora Gašpara odvolaním Martina Dubéciho? Priniesli nové pravidlá do parlamentu slušnosť Ján Mažgut, Michal Bartek, Zuzana Mesterová a Marian Vyskupič. A ich recept na reštart Slovenska. Nedeľa, 11.55, čas vyhradený pre politickú diskusiu o 5 minút 12. Vitajte. Považujem za úplne prejav politickej hlúposti to, čo opozícia predvádza. Stiahol chvost a reálne nepustil sem svojich poslancov. Pán minister obrany má moju dôveru. Každý videl tie stĺpy, to sa mrví ako také rožky do strúhanky. Sú tu politické nástroje politického súboja. Jedným z nich sú aj tieto návrhy na odvolávanie. V podstate 2,5 roka nerobí nič iné, iba sa snaží zlepšiť svoju situáciu pred súdom. Smer je pripravený pána Dubéciho odvolať z tejto funkcie. Ako sa do hory volá, tak sa z hory ozýva. Jeden by povedal, že to sú až také mafiánske praktiky, ale to by som možno krivdil pánovi premiérovi, či nie? Nezdá sa mi to šťastné. V hlase by ste s tým boli v poriadku? Pravdepodobne nie. Odvolávania ministrov a podpredsedov parlamentu, nominácie poslancov za diplomatov, parlamentná kultúra, výšivky na sakách a riešenia pre ľudí v ťažkých časoch. V hodine 12. si naliehavé témy rozoberieme s hostiami. O 5 minút 12 som rád, že v štúdiu môžem privítať predsedničku poslaneckého klubu Za progresívne Slovensko Zuzanu Mesterovú. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. No a rovnako tak som rád, že pozvanie prijali aj poslanci parlamentu za Smer SD Ján Mažgut. Peknú nedeľu, ďakujem za pozvanie. Za Hlas SD Michal Bartek. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a krásnu nedeľu na celé Slovensko prajem. No a podpredseda SAS Marian Vyskupič. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Začneme tými odvolávaniami. Dominovali aj tej úvodnej dokrutke. Opozícia ich rozbehla hneď niekoľko. Chronologicky to bol najskôr Tomáš Taraba, potom nasledoval Robert Kaliňák. V oboch tých prípadoch sa tie mimoriadne schôdze nepodarilo otvoriť ani na štvrtý pokus. V hre je pritom aj Tomáš Drucker a rovnako tak aj podpredseda parlamentu Tibor Gašpar. Ten posledný menovaný tu v tomto štúdiu tento týždeň povedal, a to už zacitujem: keď prídu do bodky, tak budeme otvárať schôdzu. Pani Mesterová, prečo je problém pre opozíciu prísť do bodky v plnej zostave do parlamentu a zobrať koalícii ten ich argument o tom, prečo nechcú otvárať tie schôdze, lebo nemáte plnú účasť? Lebo väčšinou sa to dozvedáme na poslednú chvíľu z večera do rána, kedy taká mimoriadna schôdza bude. Napríklad teraz je zvolaná na utorok. Niektorí opoziční poslanci sú na zahraničnej politickej ceste, na ktorú ich vyslala Národná rada. Keď koalícia potrebuje hlasy, tak si prispôsobí otváranie tých bodov a tých hlasovaní, kde potrebujú plnú účasť podľa toho, kde oni majú vlastných poslancov. My sa musíme prispôsobiť tomu, ako príde pozvánka z vedenia Národnej rady. Pán Mažgut, v minulosti ste vyčítali opozície, že prenáša politiku do ulic, na námestia, na protesty. Prečo im ale teraz neumožníte, aby sa o tých témach diskutovalo teda v parlamente, aby mohli prísť ministri do Národnej rady a argumentovať? Pán moderátor, presne z toho dôvodu, pre ktorý ste sa pýtali aj pani kolegyni Mesterovej, je to samozrejme taký politický folklór opozície. A tak, ako bolo povedané aj v samotnej tej dokrutke, je to politický nástroj politického boja, ktorý opozícia využíva. Ale v prípade, že opozícia nie je schopná, aj napriek tomu, že nemôžem súhlasiť s tým, že povedala pani kolegyňa Mesterová, že sa to dozvedajú na poslednú chvíľu, nie je schopná prísť do parlamentu v plnom počte, tak to o niečom svedčí. A svedčí to síce o tom, že z politického folklóru sa stal nejaký taký politický taneček, ale žiaľ nie celá opozícia skáče tak, ako PSK píska. A len tak, uznávate ten argument, ktorý zaznel, že teda v niektorých prípadoch sú to objektívne dôvody, že tí poslanci sú na nejakých zahraničných služobných cestách? Takto, ešte raz, nesúhlasím s tým, čo povedala pani kolegyňa Mesterová, že sa to dozvedajú na poslednú chvíľu, pretože pokiaľ opozícia na čele s Progresívnym Slovenskom podá podnet, alebo teda návrh na odvolanie niektorého člena vlády, tak si musia byť vedomí toho, že podľa rokovacieho poriadku je predseda parlamentu, alebo teda predseda Národnej rady Slovenskej republiky povinný zvolať takúto mimoriadnu schôdzu do 7 dní.
tak neviem, prečo pani kolegyňa zavádza, že sa to dozvedajú z večera do rana, keď presne si to vedia podľa termínov, kedy ten návrh na odvolanie podali, vypočítať. Rozumiem, tu máte protichodné názory. Poďme k tým jednotlivým dôvodom tých odvolávaní. Tomáša Tarabu navrhlo odvolať Progresívne Slovensko kvôli obavám zo straty eurofondov pre teda zonáciu národných parkov. Aj samotná kritika národných parkov tam je. Mimoriadnu schôdzu k Robertovi Kaliňákovi zase iniciovalo KDH práve kvôli tej prešovskej nemocnici. No a Tomáša Druckera navrhuje odvolať jednak Kresťanskí demokrati, Hnutie Slovensko a rovnako tak aj Progresívne Slovensko pre zlyhania v tom systéme e-prihlášky. Pán Viskupič, už je toho tak veľa, že či sa v tom tí ľudia jednoducho aj nestrácajú, že v tej kritike, ktorá prichádza, či takto v podstate nedávate náboj ako keby, alebo nedávate za pravdu aj Robertovi Ficovi, ktorý hovorí o tom, že chcete len škodiť. To je tá fráza. Nie, takto. Koalícia hovorí o politickom folklóre, ja hovorím o politickej zbabelosti. Ústava nehovorí o tom, že má prísť 71 opozičných poslancov. Ústava hovorí, že má byť 30 podpisov, schôdza má byť zvolaná a minister, to predpokladá aj rokovací poriadok, má čeliť odvolávaniu. Kľudne sa dohodníme na skrátenej rozprave na 12 hodín, aby sa to teda neriešilo 3 dní. Má tam prísť minister a v rámci jedného rokovacieho dňa sa má obhájiť. Nie len kvôli, že nám, opozícii, ktoré úlohou je kontrolovať vládnu koalíciu, ale veď ja som presvedčený, že aj vládni voliči koalície chcú počuť, že ten ich minister, či Taraba, či Kaliňák, či teda stavá tú nemocnicu dobre, či teda nám sa zdá, že stĺpy sa drolia a je tam betón, ktorý nemá dosť veľa, čiže kvalitu. Sú to dôvody alebo skôr zámienky? Ešte raz. Má tam prísť minister Kaliňák, majú mu to jeho kolegovia umožniť, aby sa obhájil. Kľudne nech tam príde s lámacími skúškami betónu, kľudne nech tam príde s výsledkami testov. A ja sa ešte pýtam, viete, my vidíme nadzemné podlažia. Kde máme istotu, že tie utajené 3 podlažia pod zemou nemajú rovnako zlý betón? Len o tom si nemohol dovoliť ani stavebný dozor nič povedať, ani žiadny whistleblower. Toto je otázka. Ja by som to chcel počuť ministra Kaliňáka v pléne. Pán Bartek, v skutočnosti ozaj nejde o maličkosti, aspoň v niektorých tých prípadoch. Pri zonácii Národného parku je v hre 0,5 miliarda z plánu obnovy. No a pri tej nemocnici takto pred týždňom s Robertom Kaliňákom sme napočítali v tejto relácii sumu vyššiu ako 700 miliónov pri tej prešovskej nemocnici. A pri tom Tomášovi Druckerovi aktuálne sa hovorí o ďalšej kauze v hodnote 10 miliónov na podporu výskumu jadrového programu, ktoré mali ísť pre fakultu, kde je prodekanom sponzor Hlasu. Takže nemali by prísť tí ministri do tej Národnej rady a vyargumentovať, to sú to skúsení politici a ani jeden z nich myslím, že by nemal problém vysvetliť tie veci. Viete, pán moderátor, čo iné slovenskej opozícii naozaj ostáva, ako len to škodiť. A ja samozrejme schvaľujem legitímne právo opozície na to, aby zvolávala schôdze na odvolávanie ministrov. Ja chcem za stranu Hlas sociálna demokracia, že za našim ministrom Tomášom Druckerom, taktiež ako aj za našimi koaličnými partnermi, jednoducho v tejto chvíli stojíme. Viete, a z pohľadu opozície ja tam vidím naozaj mnohé banálne dôvody a je to podľa môjho skromného názoru len naťahovanie času. Namiesto toho, aby sme, ako my chceme v Hlase sociálna demokracia, aby sme sa v pléne parlamentu naozaj rozprávali o tom, ako pomôcť ľuďom, o to, čo chceme predstavovať v našej sociálnej oblasti. Napríklad ako teraz, keď chceme do pléna parlamentu priniesť zákon, aby sme mamičkám zvýšili pôrodné z 800 až na 1000 eur. A chceme sa rozprávať o takýchto zákonoch, ktoré pomôžu ľuďom a budú smerovať pomoci ľuďom, pretože pre nás je ústredná téma človek a jeho lepší život. A toto odvolávanie, to je už iba taký folklór opozície. Je to folklór, alebo si má plniť parlament svoju kontrolnú funkciu voči exekutíve, voči vláde? Pán moderátor, veď ja som povedal, opozícia má na to plné právo. My s ňou v tejto chvíli nesúhlasíme a hovorím, sú o mnoho dôležitejšie témy a za Hlas budeme vždy akcentovať to, aby sme sa namiesto takýchto prekáračiek a namiesto toho, akú nekultúrnosť predvádza v pléne Národnej rady celá opozícia, aby sme sa skôr venovali zákonom, ktoré pomôžu ľuďom, ktoré pomôžu občanom Slovenskej republiky. Toto bude pre nás na prvom mieste a nebudeme nabiehať na takéto opozičné hry. Pán Maškut, nemôže sa to v budúcnosti obrátiť proti vám v prípade, že sa po voľbách obráti garnitúra a budete v opozícii, že vám takto budú blokovať tie vaše pokusy o odvolávanie? V tom predošlom období sme sledovali, že ich bolo hneď niekoľko. Ďakujem vám za túto otázku, pán moderátor. Sám by som to nezrežiroval lepšie. No, jedna vec je budúcnosť, jedna vec je minulosť. Aj v prípade, že Smer, Slovenská sociálna demokracia, bol v opozícii v rokoch 2020 až 2023 a inicioval odvolávanie, a teda mimoriadnu schôdzu na odvolávanie ktoréhokoľvek ministra, do nohy tam tá opozícia bola. Áno, aj napriek tomu...
Ja som to kontroloval. Hej. Ja som si to pozeral. Nikdy to nebolo do nohy. Vždy tam chýbali nejakí poslanci v opozícii. Vždy to bolo do nohy, pán redaktor. Bez ohľadu na to... Hlasy na otvorenie schôdze dala. Bez ohľadu na to, že sme rovnako ako terajšia opozícia nemali k dispozícii na polovičnú väčšinu. Dokonca v prípade ministra Mikulca, ktorý bol, ak sa nemýlim, tuto kolega Vyskupič má určite... Myslím, 10-krát bol návrh na odvolanie. Je pravda, že niekoľkokrát... Z pozície ministra vnútra sa tiež tá mimoriadna schôdza neotvorila takou blokáciou. Áno, ale boli aj prípady, kedy sa otvorila a tam chcem nadviazať na to, čo povedal práve kolega Vyskupič, že Ústava Slovenskej republiky nehovorí o tom, alebo teda rokovací poriadok, keď to teda zúžime na rokovací poriadok, nehovorí o tom, že poslanec sa má zúčastniť tej mimoriadnej schôdze. No ale rovnako, pán kolega, treba byť objektívny. Ani minister, ktorý je odvolávaný, nemá povinnosť sa zúčastniť tejto schôdze, obzvlášť, ak ho teda odvoláva skupina poslancov. Jedna vec je 30 podpisov na mimoriadnu schôdzu, ale druhá vec je dostatočný počet na to, aby sa tá schôdza vôbec otvorila. To znamená uznašania schopnosť tej schôdze. A posledná poznámka k účasti, respektíve neúčasti v prípade, že sa odvolával minister Kaliňák ako minister obrany a podpredseda vlády Slovenskej republiky, tak minister Kaliňák na tej schôdzi, alebo teda na tej druhej v pléne Národnej rady bol. Bohužiaľ, chybou opozície alebo nedostatočným počtom jednoducho tá schôdza otvorená nebola a tým pádom ani minister Kaliňák nemal možnosť povedať práve tie veci, ktoré mu tu vy vytýkate. A prepáčte, ak tu teda konfrontujete mňa alebo kolegu Barteka, že sme sa tej schôdze nezúčastnili, no myslím si, že keď tam je 52 poslancov zo 71 členného opozičného spektra, tak naše 2 hlasy by určite, ale určite nevykompenzovali tých zvyšných 20 poslancov, ktorí vám bohužiaľ chýbali. Politicky, páni, skúste len, môžete aj pokývať hlavou pokojne. Sľubujete, dávate ten záväzok, čo dal aj Tibor Gašpar tu v RTVS, že pokiaľ by tam boli do nohy opoziční poslanci, tak by ste tú schôdzu otvorili? Ja to nemôžem vylúčiť v budúcnosti. Pán Godiak, pán moderátor, takto v tejto chvíli naozaj nestojí otázka. Ja len možno chcem opäť, aby aj pre divákov nech sa pozrú a možno sa aj inšpirovali naši opoziční priatelia v opozície, tak ako napríklad strana Hlas sociálna demokracia robila v opozícii, kedy áno, aj sme kritizovali napríklad ministra Mikulca, za čím sme si stáli a veľmi tvrdo sme navrhovali jeho odvolávanie, ale zároveň dokonca Hlas v opozícii dokázal presadiť ako opozičná strana takú pomoc ľuďom, že sa rozmrazovali minimálne dôchodky. A toto sme dochádzali už ako opozičná strana. Ano. Čiže sme prinášali aj riešenia, prečo sa to teraz opozícii nedarí? Pani Mesterová, to je už na vás. A vy toto neviete robiť, tak my by sme sa radi rozprávali v pléne Národnej rady o vecných opatreniach. Ale vy nič také neprinášate a preto vám ostáva jedine tento odvolávací folklór. Dobre, 2 veci k tomu. Nehlasujete za dobré návrhy preto, lebo sa vyhovárate na koaličnú dohodu. Toľkokrát sme počuli, my by sme to aj podporili, ale koaličná dohoda nám neumožňuje hlasovať s opozíciou a tie dobré veci si potom ukradnete a dáte do vlastných návrhov. Nezažili sme to prvýkrát, kedy ste nepodporili opozičný návrh a od pár týždňov alebo mesiacov ste predložili to isté, pán Bartek. A ja teda rozumiem, že vás nevyrušujú milióny, ktoré sa môžu tratiť netransparentne a preto nechodíte na tieto schôdze, keď váš asistent mal dostať 10 miliónov od pána Kmeca. Dobrý úmysel tam bol. Nech to skončí žalobou, pán Bartek, lebo zmluvy tam podpísané boli, úmysel tam bol. To, že sa to nestalo, neznamená, že taký úmysel tam nebol. A ak je ústrednou postavou vášho záujmu človek, tak konkrétne váš človek. Lebo keď vás nezaujíma to, že či Prešovská nemocnica bude zbúraná pre nejakú chybu a kde a kto zaplatí tie stovky miliónov navyše, tak nás to zaujíma. Prešovská nemocnica nebude zbúraná. Už sme sa o tom bavili v nejakej relácii. Postavená, tak to, čo sa stihlo postaviť, to už zbúrate, pán Mášgut. Nejde sa búrať nemocnica. 90 miliónov. Nejde sa búrať nemocnica. No, lebo ešte nestoja, už idete búrať. To je ten problém, pán. Aktuálne je to niečo viac ako 24 stĺpov, ktoré majú byť. Tak 24 stĺpov radovo za menej ako za minimálne 90 miliónov predražených. To potvrdil aj váš minister Kaliňák, keby ste ho počúvali s porozumením. Ja som ho veľmi pozorne počúval a keby ste vy, pani kolegyňa, veľmi pozorne počúvali, mohli ste sa slobodne tu vyjadrovať dostatne dlhú dobu. Počkajte, budete môcť reagovať. Okrem toho aj v záujme pána Kaliňáka by malo byť, aby prišiel vysvetliť, ako s tou Prešovskou nemocnicou to teda je, lebo sú tam podpísané nejaké zmluvy a ja pevne verím, že sú podpísané tak, že tú škodu od niekoho Slovenská republika vymáhať bude. Ja som nepočula jednoznačnú odpoveď, okrem toho, že máme tu zdávať hold ministrovi Kaliňákovi, kto bude vymáhať a ako túto škodu, ktorá vznikla, bude vymáhať. To sú otvorené témy. A toto sú otázky, ktoré mali zaznieť v pléne Národnej rady, tak aby ich počul ten orgán, ktorý vláde dáva dôveru, ktorý dáva ministrovi dôveru. Podáte ďalší návrh na odvolanie Roberta Kaliňáka? Podáme toľko návrhov, koľko bude treba, ak na to budú dôvery. Dobre, ďakujem pekne. Osunula
sa to zatiaľ na september, pán Viskupič, ale posuňme tú tému ďalej, ak dovolíte. Poďme k tým odvolávaním podpredsedov parlamentu. Tam prišlo aj na ľudové múdrosti, na porekadlá príslovia. Hovorilo sa v parlamente, že oko za oko, zub za zub. Zaznelo tam, že ako sa dohorí volá, tak sa zhorí ozýva. Ja sa teda opýtam, skončí sa odvolávanie Tibora Gašpara, tak ako úvodnej dokrutke, odvolaním Martina Dubeciho a dodám k tomu teda ešte to jedno príslovie. Kto druhému jamu kope, sám do nej spadne. Naplní sa to? Ja ešte musím zareagovať, lebo kolega tu rozpráva, že Saska neprináša riešenia. Práve, že sme jediná strana, ktorá jasne prináša riešenia. Kolegovia, 3-krát som dával návrh na zrušenie transakčnej dane. Medzi rečami to počúvame aj od vás, aká je to zlá daň, ak by ste ju radi zrušili, prečo ste nehlasovali. Prinášam rovnú daň pre firmy, pre zamestnancov. Prinášame kopu riešení, skutočných riešení pre podnikateľov. Len na predchádzajúcej schôdzi som mal 10 konkrétnych ekonomických návrhov zákonov. Tak len aby sme mali jasno, prinášame riešenia aj my, aj kolegovia. Podpredsedovia. No, ja som presvedčený, že k žiadnemu odvolávaniu pána Gašpara nemalo prísť, pretože slušný, férový chlap v jednej demokratickej krajine by sa sám zobral, povedal, že tu mám nejaký problém, vyriešil si ho, očistil svoje meno a keď by to svoje meno očistil, nech sa páči, môže znovu zasadnúť na stoličku podpredsedu Národnej rady. Toto by spravila kompletne celá demokratická to sa ale neudialo. časť sveta. Žijeme v tej politickej realite. Čiže je normálne, že sa o to snažíme my. Celá opozícia, to je právo opozície, to akože je bude fakt. odvolaný A Martin druhá vec Dubeci? je tá, že viete, odvolávať by sa malo za niečo, kde človek zlyhal. Nie, že oko za oko, že vy nám odvoláte Gašpara, ktorého ozaj je za čo odvolať, keď si nevie vyvodiť zodpovednosť voči sebe sám. A teraz naspäť, hej, akože, a za čo však nech kolegovia teda povedia, že čo je tým dôvodom? To, že niekto úplne relevantne sa pokúša odvolať podpredsedu. Inak veď ani v koalícii, inak v tomto nemáte zhodu, lebo nejaké tie zvyšky toho zdravého rozumu ja vnímam aj v tej koalícii, že sa vám to zdá fakt divné, že keď vy mne jedného, tak my vám iného. Dobre, pán Bartek, nechám vás reagovať, ale uvediem to do takého širšieho rámca. Koalícia totiž zrušila to pondelkové rokovanie. Ešte predtým ste si schválili, že výnimočné pondelky sa má rokovať, nakoniec ste to ale zrušili. Hoci teda ale vás čaká tá agenda ešte ďalších, myslím, 70 zákonov tam je. V pondelok mali byť na rade, myslím, zdravotnícke zákony, tie sú aj v gestii Kamila Šaška. A práve toto je aj ten deň, kedy sa otvára to pojednávanie, kde je obžalovaný podpredseda parlamentu Tibor Gašpar, kauza očistec. Teda chcem sa spýtať, pán Bartek, prečo by podpredseda Peter Žiga nemohol viesť v pondelok tú schôdzu do obeda a po obede už prislúbil Martin Dubeci, že zaňho potiahne tú schôdzu. Pán moderátor, Prečo sa musela zrušiť? Ja zareagujem, ale dovolte mi ešte na ten atak od pani poslankyne Mesterovej a to klamstvo. A viete, je veľmi úsmevné, že členka strany Progresívne Slovensko, o ktorej sa stále dozvedáme, aké ste mali nelegálne predvolebné financovanie, ako váš líder s jeho rodinou parazitovali na eurofondoch, ako sú exekúvaní Európskou úniou, ako mu bolo platené ako asistentovi poslanca Európskeho parlamentu paušál zo štátnych peňazí vášmu lídrovi Šimečkovi, ako tam kradli eurofondy ako po nebohom združenia, ktoré sú napojené na jeho osobu, tak vy mne idete niečo rozprávať, pani kolegyňa. Ani jeden z mojich asistentov nedostal ani jeden cent zo štátnych peňazí a to vám tu hovorím. A ja budem vždy poukazovať aj na túto vašu dvojtvárnosť, kedy vy vo všetkých vidíte chybu, ale na seba sa nepozriete. Najskôr sa opýtajte pána Šimečku, ako to bolo s projektom Fórum, ako sa tam kradli peniaze, ako sa nedá uzavierky. Ja iba ešte zareagujem na pána Viskupiča. No len, keď hovorí, aby ste sa dostali k tej mojej otázke. Vám odpoviem, ako pán Viskupič hovorí, že Saska prináša také návrhy, Saska prináša onaké návrhy. Pre mňa je to naozaj také najprekvapivejšie, keď takúto retoriku počujem od človeka, ktorý bol za bývalej vlády predseda finančného výboru a všetky svinstvá, ktoré sa diali za bývalých vlád na rozpočte, slušne poprosím, pán Bartek, teraz už upozorním. Kvôli ktorému my musíme teraz konsolidovať a my musíme dávať do poriadku verejné financie, tak pán Viskupič nám tu ide hovoriť, aké opatrenia on predkladá. Zase na Sasku platí, oni sú odborníci na všetko, ale len keď sú v opozícii. Keď sú vo vláde, pokazia, na čo siahnu. A k vašej otázke, tam bolo jasne komunikované, pán moderátor, ak ja mám správne informácie, nebolo vôbec zrušenie schôdze pondelňajšej na podnet pána Gašpara. Nič takéto nie je. Pýtal som sa aj pána predsedu Rašiho, ktorý to aj v pléne vyhlásil. Viem, že aj ostatní podpredsedovia budú niekde odcestovaní. Uznesli sme sa jednoducho takýmto spôsobom takto. Ale váš pán Žiga tam bude, preto sa pýtam na to. Toto mi skúste okomentovať, to bude nová vec. Nič iné za tým nehľadajte. Prečo by to nemohol viesť pán Žiga? Nič iné v minulosti boli prípady, kedy napríklad schôdzu viedol pán Hrušovský, pán Bugár dlhodobo za druhej Dzurindovej vlády a takto dokázali fungovať. Veď keď chcete, aby som vám odpovedal, tak ma nechajte len dohovoriť. A teraz
vám odpovedám veľmi jasne. Uznesli sme sa v Národnej rade takýmto spôsobom, že kvôli neprítomnosti ostatných podpredsedov Národnej rady a nebudeme my zase dávať aj vedenie do rúk Národnej rady pánovi podpredsedovi Dubecimu. Uznesli sme sa, že v pondelok rokovací deň nebude a zvyčajne v pondelky ani rokovacie dni nie sú. Keby opozícia kvôli naozaj zbytočným, marginálnym záležitostiam nenaťahovala rôzne rozpravy, do ktorých sa opakovane prihlasovala len opozícia, mohli sme toho prebrať o mnoho viacej. Dobre, už aj nový rokovací poriadok, k nemu sa dostaneme. Pani Mesterová, poďme na vás, ale poďme k tej kauze Očistec. Ja musím zareagovať na pána Barteka veľmi krátko na ten úvod, kedy sa útočil na naše transparentné financovanie. No naše kampane sú dlhodobo vyhodnocované ako najtransparentnejšie. Kto tu objektívne porušil a preukázateľne porušil pravidla kampanie prezidenta Matúš Šutaj-Eštok. Viac k tomu nepoviem. Dobre, tak poďme k tej kauze Očistec. Je tam 10 stíhaných osôb za spolu 20 skutkov. Ten najzávažnejší je zosnovanie zločineckej skupiny. V pondelok sa má čítať tá obžaloba. Proces je samozrejme len na začiatku. Napriek tomu sa vás ale spýtam, aký verdikt očakávate? A či v prípade, keď bude pán Gašpar oslobodený, sa mu ospravedlníte? Takto. V prvom rade ja očakávam spravodlivý súdny proces, ktorý nebude politicky zo strany koalície manipulovaný, nebude menený legislatívou. Práve v kauze Očistec, zbytočne sa kolegovia smejete, možno neviete, za čo ste hlasovali, tak vám to pripomeniem. Práve v kauze Očistec minimálne v 3 skutkoch, ktorých je pán podpredseda Tibor Gašpar obžalovaný, ak bude odsúdený, tak sa mu znížil trest. Pri zneužívaní právomoci verejného činiteľa dokonca už mu nehrozí väzenie, hrozí mu len probačný dohľad. Pri úpadku takmer 90 000 eur v kauze Svan mu hrozilo 10 až 15 rokov, ponovom mu hrozí 4 až 9 rokov, čo znamená, že je prípustná aj podmienka. A minimálne 4 ďalšie skutky sú vďaka novelám trestných kodexov premlčané, ktoré sa už nikdy ani pred nezávislý súd nedostanú. Čiže aký verdikt očakávate, Ja pani očakám Mesterová? spravodlivý verdikt v kauze Očistec a my sa Tiborovi Gašparovi nemáme za čo ospravedlniť. On je obžalovaný. Obžalobu na ňo podali orgány činné v trestnom konaní, podal ju prokurátor, súd ju vyhodnotil tak, že je dôvodná a prijal ju na konanie. Toto sú fakty, sú to veľmi dôležité a veľmi vážne podozrenia voči Tiborovi Gašparovi. A poviem len 2 vety k odvolávaniu Martina Dubeciho. Viete, zastrašovanie, takéto vyhrážanie a lustrovanie ľudí a hľadanie smietka špiny, ktorú by ste na ňo mohli nalepiť, to sú praktiky tejto vládnej koalície. Koniec koncov z podobných skutkov a z podobného správania je Tibor Gašpar obžalovaný. Tak vy, keď tu hovoríte 3 roky, že Očistec je vymyslený, tak paradoxne máte práve k takémuto konaniu, ktoré je predmetom obžaloby veľmi blízko a aplikujete ho aj v Národnej rade. Aj tieto výzvy pána premiéra, keď vy nám odvoláte Gašpara, my vám odvoláme Dubeciho, sú presne tento typ konania, ktoré popisuje kauza Očistec. Pani Mesterová, aby sme to ešte uzavreli, tak ste pri tom Martinovi Dubecim, tak je pravda, že Martin Dubeci by ten pondelok mohol v tej druhej časti dňa tú schôdzu viesť. No tak ako deklaroval, tak ako povedal, tak by mohol, áno. Pán Mažgut, poďme späť teda k tomu Očistcu. A pani Mesterová to hovorila, tá novela... Sme stále pri ňom, nemusíme sa vracať. Tak už sme riešili... Som myslel, že poďme späť k tej nemocnici, lebo na to potrebujem zareagovať, na tie klamstvá, ktoré povedala pani Mesterová. Počkajte ešte k nemocnici. Nie, poďme k tomuto. Novela trestných kódexov znížila tie sadzby za korupciu. Jednak je tam ešte aj teraz ďalšia zmena, ktorú prináša Boris Susko ako minister spravodlivosti. Pomáhajú tieto veci Tiborovi Gašparovi v jeho kauze, respektíve aj to, čo naznačovala pani Mesterová, je v konflikte záujmov, keď hlasoval už za predošlú novelu trestného zákona v parlamente ako poslanec? No, predsa len sa vrátim k tej nemocnici, pretože to boli klamstvá, ktoré uviedla pani Mesterová, že sa ide búrať nemocnica. Nejde sa búrať nemocnica, idú sa búrať poškodené stĺpy, presne v počte možno 20. No ale treba byť korektný, pán redaktor, a nezavádzať ľudí, povedať niečo, zašpiniť a nechať to tak. Nie. Mňa, keď niekto zašpiní... Naposledy to bolo 24 stĺpov, niektoré ešte neboli rozbalené, ako sa hovorí z tých šalungov, takže na to sa čakalo. A na to sa čakalo. Určite to nebude predražené o 90 miliónov. Bolo pár relácií, v ktoré som to pani kolegyni vysvetľoval. Nie je za to, aby to pochopila, tak je to poviem ešte raz. Je postavená zmluva s tým pôvodným dodávateľom, ktorá samozrejme hovorí aj o zmluvných pokutách alebo o nejakých sankciách v prípade nedodržania nejakých lehôd, termínov, kvality a tak ďalej, čiže z toho sa bude vychádzať. Vy ste povedali, že tá suma je niekde na úrovni 700 miliónov. No pozor, jedna vec je PHZ, predpokladaná hodnota zákazky, ktorú súťažíte, a druhá vec je vysúťažená cena.
tá vysúťažená cena je aktuálne niekde na úrovni 540 miliónov. Tak neviem, prečo aj vy hovoríte o To nejakých je 700, aj s tou spodnou časťou a 700 samozrejme aj už s miliónoch. finálnou výbavou tej nemocnice. A- To sme sa dopracovali k tejto sume s Robertom Kaliňakom tu v tejto relácii. Posledná vec, na ktorú zareagujem, je ešte pán Vyskupič, ktorý hovoril o dobrých návrhoch zákonov a napríklad s tým, že sme nezahlasovali ako koalícia za transakčnú daň, pán kolega, z jedného jediného dôvodu. Pretože aj vám, aj pani kolegyni, aj jej kolegom a vašim kolegom som hovoril, ja za to zahlasujem s čistým svedomím, ale tu mi dajte na stôl opatrenia, ktoré vykryjú 700 miliónov pri zrušení transakčnej dane. Ten stôl zostal prázdny. A teraz, keď sa pýtate teda tú vašu otázku, tak Viete, aká bola? Samozrejme. Len čo aj diváci, keď sme už prešli ďalšie 3-4 témy. V súvislosti so zmenou lehôd, alebo teda nejakých trestov, ktoré... Nie, že či nie je v konflikte záujmov Tibor Gašpar, Prvá bola aj v hlasuje sa. súvislosti so zmenou trestných kodexov. Však sa nechcete o tom baviť, pani kolegyňa. Jasné, že Ja už som sa vás to pýtal, Jasné, že že sa o tom chcem baviť. či sa chcete o tomto baviť, tak sa potom môžeme baviť o pani Šimečkovej, ktoré rovnako pomôžu novely trestných Ale my kodexov. nepredkladáme novely, ktoré majú Pretože- niekomu pomôcť na rozdiel od vás, pán No Markus. vidíte, tak nám musíte poďakovať, že sme predložili také novely nepotrebujeme trestných to. kodexov, ktoré pomôžu matke vášho my takto nekonáme, my toto predsedu. nepotrebujeme, pán A pokiaľ kolegovia z opozície hovoria, že by sa mal pán Gašpar z pozície podpredsedu parlamentu zachovať férovo a mal by odstúpiť a nemal by, ako ste to vyhovorili, diskreditovať Národnú radu Slovenskej republiky, no tak pár faktov. Tibor Gašpar ako kandidát na poslanca získal vyše 132 000 preferenčných hlasov. Pri voľbe za podpredsedu parlamentu ho zvolila komplet celá opozícia v počte 79 hlasov. A prečo ide koalícia odvolávať Martina Dubeciho? Z jedného jediného dôvodu. Pretože pokiaľ opozícia ako dôvod odvolávania na podpredsedu Tibora Gašpara hovorí, že diskredituje a škodí Národnej rade Slovenskej republiky, tak treba progresívnemu Slovensku pripomenúť, že aj oni majú vo svojich radoch ľudí, dokonca na pozícii podpredsedu parlamentu, ktorí diskreditujú Národnú radu Slovenskej republiky. Mám sa k tomu vrátiť, pani kolegyňa? Poprosím. Napríklad pán Dubeci so svojimi igelitkami a financovaním, ako ste to vypovedali, transparentným, vy ste úplne transparentní, s netransparentným financovaním prezidentskej kampane Radoslava Procházku. Pán Pekár, ktorý vám dal 700 000 a doteraz to nebolo vyjasnené, či to bolo alebo nebolo transparentné. Áno. A tak ďalej. Mohol by som pokračovať. Čiže tie Dobre, pán dôvody Markus, sú ešte absolútne uzavrieme jasné. tú tému Tibora Gašpara, pretože aj šéf národniarov Andrej Danko povedal, že keby bol v koži Tibora Gašpara, tak už v tej funkcii nie je. A rovnako tak je tam aj ten prieskum, ktorý hovorí o tom, že 1/3 voličov Smeru si nepraje Tibora Gašpara v pozícii podpredsedu parlamentu a celkovo ten prieskum agentúry Ipsos pre denník N vyšiel tak, že až 2/3 obyvateľov si to neprajú. Nie sú toto dostatočné dôvody aj na to, že aby teda nezotrval v tej funkcii? Ja, prepáčte, neberte to vôbec cynicky, ale ja ako človek, ktorý nebere vážne ani prieskumy preferencií politických strán, snaď si nemyslíte, že sa vám vyjadrím k tomuto prieskumu, ale keď teda tak minimálne okrajovo, skúste vyťahnuť iné prieskumy, aj Ipsosu napríklad, ktoré hovoria o podpore lídrov jednotlivých politických strán a v prípade, že sa tam nájde pán Šimečka, ktorý má teda minimálne tú tretinovú podporu, ak už ho nepredbehol napríklad Korčok alebo Odor. V poslednom prieskume bol prvý, ale nie od agentúry Ipsos. Ale nie od agentúry Ipsos. Nemyslím si. Takže koľko je takých politických lídrov, ktorí by sa tešili minimálne tretinovej podpore od svojich voličov? Dobre, ďakujem, pán Markus. Pán Vyskupič, faktická poznámka. Rozumiem, že sa o koalícii nechce baviť o pánovi Gašparovi, respektíve o kauze očistec. Viete, ale realita je tá, že všetko ste urobili. Zmenili ste trestný zákon, zmenili ste kódexy, urobili ste všetko preto, aby čelil čo najmenším problémom. Lenže to má presahy. Toto má presahy aj na tom, že akýkoľvek daňový podvodník, akýkoľvek, ja neviem, kto robí karusely, proste tu sa prestalo vyšetrovať aj daňové podvody, ekonomické podvody a jednoducho kvôli tomu, že si chránite jedného svojho človeka, trpí celá krajina. Teraz sám Fico povedal, že veľkosť šedej ekonomiky na Slovensku je 17 miliárd. Neviete vyberať dane. DPHčky v lani ste vybrali o 950 miliónov menej, než ste si predsavzali. Viete prečo? Lebo vám ju niekto kradne. Tí istí podvodníci, ktorým ten istý zákon, ktorý pomáha pánovi Gašparovi, aby jeho problémy boli menšie, tým podvodníkom pomáha a trpí na tom každý jeden občan, daňový poplatník Slovenska. Keď sme ešte pri tom súdnom procese, ktorý má byť teda na špecializovanom trestnom súde, myslím v Banskej Bystrici, tak váš šéf SAS sa niekoľkokrát nechal počuť, že poďme tam a vypočujme si tú obžalobu. Takže chystáte sa do Banskej Bystrici zajtra?
Viete čo, ja si myslím, že nie, ako toto je vecou súdov. Proste sú tam... Čo to znamenala tá jeho výzva? Poďme si to tam vypočuť. Neviem, ja som presvedčený, že my politici máme sedieť v parlamente a máme pondelok rokovať, tak ako si to inak schválila zase raz koalícia, že asi nepatríme na pojednávanie do Banskej Bystrice. Tam sú súdy, proste ja som presvedčený, že to bude nezávislý súdny proces a už ako to dopadne, tak bude. Ešte raz ja hovorím, najväčší problém pre Slovensko je tie presahy na ďalších podvodníkov, ktorí tiež dostali voľné ruky a kradnú peniaze na všetkých. To je Pán problém. Bartek, stručná faktická poznámka. Dobre, tak slušne zareagujem. Viete, drahí kolegovia, ja keď počúvam vsúky pani poslankyne Mesterovej, ja mám niekedy pocit, že som prišiel do zábavného sitcomu a nie do televíznej diskusie politickej, tak ja sa budem snažiť politicky zareagovať. Poprvé, mňa naozaj veľmi mrzí, že jediné, čo opozícia dokáže v politických diskusiách prinášať, čo dokážu prinášať v plene Národnej rady, je posadnutosť najmä osobou Tibora Gašpara, to priznám ako aj koaličný partner. Keby sme za každé 1 euro, čo opozícia spomenie Tibora Gašpara, dávali tieto peniaze do ekonomiky, tak už by to bolo podľa mňa aj pekných pár 100 000. To samozrejme na odľahčenie poviem. A druhá vec je, chcem povedať, dámy a páni, pokiaľ sa už chcete o tejto téme rozprávať, tak prosím všetkých, aby sme dodržiavali ústavu. Ak na niekoho platí prezumpcia neviny, ako v tejto chvíli platí prezumpcia neviny aj na pána podpredsedu Gašpara, ja nevidím dôvod na jeho odstúpenie. Ak to tak raz nebude, samozrejme, treba k tomu pristúpiť. Ale pokiaľ si aj opozícia myslí, že bude rozprávať, že tak ho budeme obvolať stále, že bude chcieť zase obštruovať parlament, ako sme to už aj mnohokrát videli, tak my na to zareagujeme, pretože sa nechceme rozprávať o týchto veciach, z ktorých občania nič nemajú. Hovoríte, že nechcete, aby to bol kabaret, aby to bola politická diskusia, tak sa chcem dopýtať politickú otázku, že mal by teda Martin Dubéci politicky prísť o funkciu podpredsedu parlamentu, preto, že opozícia navrhuje odvolať podpredsedu parlamentu Tibora Gašpara? Pozrite, my hovoríme veľmi jasne, platí prezumpcia neviny na pána Gašpara a aj na pána Dubéciho v tejto chvíli. Ale pokiaľ opozícia si bude myslieť, že bude chcieť s nami vrtieť ako s nejakým psom, tak jej hovoríme, že nie. Pretože opäť opakujem. Ale máte v tom koalícii jasno ten postoj? Nemôže pani poslankyňa Mesterová sem prísť a hovoriť niečo o netransparentnom financovaní kampaní, keď aj pán Procházka, bývalý šéf pána Dubéciho, hovoril, že mal údajne nosiť peniaze v igelitkách a preto ho volajú igelitkový Martinko. Takže práve preto, že oni majú veľké problémy s financovaním kampaní, kedy tam mali byť údajne nelegálne peniaze, no dobre, na čo hovoril aj Igor Matovič. ruku za odvolanie Martina Dubéciho? A pokiaľ naozaj bude opozícia takýmto... Pani Mesterová, ja som vám do reči neskočil, tak skúsme udržať nejaký slušný tón tej relácie. Veď zatiaľ to myslím, že bolo celkom fajn, tak sa aj vy skúste udržať. A ja chcem povedať, pokiaľ opozícia bude takýmto spôsobom obštruovať, za mňa, za Michala Barteka hovorím, určite je to na mieste, pretože rozhodnú o tom zdvihnúť ruku za odvolanie Martina Dubéciho. Ja v tom nevidím. Lebo teraz v dokrutke sme počuli šéfa ústavného výboru, vášho kolegu pána Čelára, ktorý hovoril, že zatiaľ si to nevie predstaviť, aj to stanovisko strany Hlas je, toto nie je vôbec pre nás téma. A keby ste ma počúvali, ako už sa tu snažím 5 minút rozprávať, že toto sú zástupné témy, ktoré rieši opozícia, že ja sa chcem skôr rozprávať o zvyšovaní minimálnej mzdy, ktorú sa nám mimochodom tiež v Hlase podarilo presadiť, že sa chceme rozprávať o pomoci matkám jednorodičkám, ale pokiaľ opozícia bude takýmto spôsobom obštruovať parlament, aj my to budeme musieť politicky upratať a tam vidím legitímny nástroj aj na to, aby sa odvolával Dubéci, ale nie je to téma dňa. Otázka je, či to máte teda v koalícii jednotný postoj, pani Mesterová, reagujte. Odvolávanie podpredsedu Gašpara, to nie je téma, platí prezumpcia neviny a keby to rešpektovala aj opozícia, nemusíme tu už 10 minút strácať čas. Dobre, to bolo vaše politické stanovisko. Ďakujem veľmi pekne, pán Bartek. Dovolím si trošku viac zareagovať, lebo tu padlo veľa aj obvinení, aj nepravd. Pán Bartek. Hoax o igelitke Martin Dubéci niekoľkokrát vyvrátil. To je 10 rokov stará vec, kde nikdy ani žiadne orgány nekonali. Pán Procházka bol následne potom vo vláde so stranou Smer. A k transparentnému financovaniu, tak kampaň Smeru v 2020 robila agentúra tuto pána Mažguta a bola vyhodnotená ako jedna z najnetransparentnejších. Tak vy sa tu o transparentnosti so mnou, kolegovia, nerozprávajte, lebo ako konal Matúš Šutaj Eštok prezidentskej kampani, sme mali možnosť vidieť, koľkokrát porušil zákon a pán Pellegrini nezaplatil pokutu len preto, že sa stal prezidentom. Ja, že Ivan Korčok sa bude tiež zodpovedať teda čiže vy tu o transparentnosti naozaj nerozprávajte, ale je neproporčné porovnávať nejaký hoax pred 10 rokov s kvalitatívne podanou obžalobou, ktorá je na súde práve teraz. Pani Mesterová, opýtam sa teda politicky k tejto veci, keď ste pri tom. Takto pred rokom Tibor Gašpar totiž spomínal, priamo v parlamente hovoril o temnej minulosti, čierne nelegálne peniaze, výraz igelitkový Martinko. Už vtedy o tom hovoril.
tesne pred hlasovaním o Martinovi Dubecim ako o podpredsedovi parlamentu. To bolo 18.6.2025. Nepodcenili ste možno už vtedy tú situáciu, to možné reputačné riziko? Ako ste to vtedy vyhodnotili? Myslím, že Martin Dubec si to práve vtedy aj vysvetlil a kolegovia z koalície aj hlasovali za jeho zvolenie. A okrem toho, akože tu si môže ktokoľvek, akýkoľvek hoax vymyslieť, to nemôže byť reputačné riziko. Reputačným rizikom môžu byť jedine fakty a faktom je, že Tibor Gašpar je obžalovaný a napriek tomu, že hovorí, že je to politický proces, trvá to 3 roky a ďalším faktom je, že reálne na základe zmien trestných kodexov, ak bude raz odsúdený, tak sa mu významne znížia trestné sadzby. A tu len upozorním jednu vec. Práve v procesnom postavení obžalovaného dokáže legislatívna zmena najadresnejšiemu pomôcť v trestnom konaní, lebo jednak už vie, čo mu hrozí, za aké skutky mu hrozia tresty, za čo je obžalovaný a ešte nie je odsúdený, tak práve v tejto chvíli je najlepší čas, ako pomôcť obžalovanému teraz, keď je podpredsedom Národnej rady, keď vie, čo mu hrozí a vie, ako to ovplyvniť a toto vy robíte. Je tu aj podpredseda SAS, jeho šéf, pán Branislav Grilling, ale hovoril, že to nemusel byť najlepší krok vymenovať Martina Dubeciho po tom, čo parlament odvolal Michala Šimečku z tejto pozície podpredsedu parlamentu, pretože oni v podobnej situácii pri výbore na kontrolu SIS a nominácii Márii Kolíkovej do jej predsedníctva už nedali žiadnu náhradu. My na toto máme iný názor. My si myslíme, že opozícia má zastupovať tie miesta, ktoré jej patria, aby dokázala aktívne kontrolovať vládnu koalíciu. Práve preto, aby nadzneužívala svoju moc, aby nezneužívala svoju moc, aby nezneužívala väčšinu. My si ctíme demokraciu. Jednou z hlavných úloh demokracie je kontrola vlády, je kontrola jej krokov a na to slúžia práve to aj tieto parlamentné funkcie. Na to sa my pozeráme. Čiže v tom sa nezhodnete z SAS, pán Mašgut, reakcia? Čo ste povedali na konci, že si čo? Ctíte demokraciu? No samozrejme. Pani kolegyňa, keby ste si ctili demokraciu, tak by ste rešpektovali, ešte raz podčiarkujem, rešpektovali prezumpciu neviny, ktorá tu bola niekoľkokrát povedaná. Lenže vy prezumpciu neviny vidíte presne tak, ako to, čo som vám povedal naposledy, vidíte smietku v očiach koalície, ale brvno vo vlastných očiach nevidíte. Tak poďme pekne od začiatku. Prezumpcia neviny v súvislosti s Tiborom Gašparom ako podpredsedu parlamentu môže byť aj výsledná taká, že bude nakoniec oslobodený spod obžaloby. Kdežto Marta Šimečková, pokiaľ ste vyhovorili, že Tiborovi Gašparovi v súvislosti so zmenami trestných kodexov hrozia iné tresty, tak Marta Šimečková, na rozdiel od Tibora Gašpara, je exekvovaná na Európskej únii. Ešte raz, pani kolegyňa, exekvovaná na európskej úrovni. Viete, čo to znamená? To je úplne jedno. Viete, čo to znamená? Marta Šimečková nie je Ďalšia vec, podpredsednička pani Národnej kolegyňa. rady, nie je politička a nemôže vo svoj prospech zneužívať celú Národnú radu na to, aby ovplyvnila trestné konanie pani voči kolegyňa, nej. pretože toto ste hovorili od začiatku. Keď niekto nevidí brno vo svojom oku, tak ste to vy. Chodíte ako slepí po Národnej rade a hlasujete. S týmto ste na mňa išli od začiatku, tak vám to zopakujem. Ste na ceste na veľmi tenkom ľade. Ale nakoniec tej cesty, pani kolegyňa, nedvojdete, pretože s týmto argumentom ste išli na začiatku tejto kauzy a postupne sa zisťuje a prichádza na to, že nie je Marta Šimečková, ktorá nie je v politike, ale Michal Šimečka, váš predseda, je až po nosné dierky namočený v tejto kauze. Po nosné dierky. Pravdou je, že exekúcia je udelená. Nebudete na to reagovať, pokiaľ som ešte nedopovedal. A vy nie ste pán moderátor. Na začiatku ste vyzvali pani Mesterovú, že či sa ospravedlní v prípade, že bude pán Gašpar oslobodený spod obžaloby, tak rovnako čakám aj ja, že sa Tiborovi Gašparovi ospravedlníte. V tom prípade o tom ctení demokracie akurát tak rozprávate. Uznáte si v prípade, že ten verdikt bude opačný. V prípade, že ten verdikt bude opačný, uznáte si svoju chybu, že nemal byť podpredsedom parlamentu a viesť rokovanie a hlasovať aj za zákony, ktoré mohli zasahovať priamo do tohto procesu. Že to bola chyba nechať ho v tej pozícii. Je veľmi krásne vedieť rozprávať, ale ešte krajšie vedieť aj počúvať. To znamená, že pokiaľ niekto niečo hovorí a nemá pravdu, tak je férové a chlapské si to potom uznať. A pokiaľ ste, pani kolegyňa, hovorili o nejakom financovaní predvolebnej kampane, tak poprvé, veľmi rád by som vedel, kto urobil to vyhodnotenie tej kampane. A po druhé, ak ste natoľko... A kto to robil teda? Však si to pozrite, to je zverejnenie. A ja si nebudem pozerať orgány to vyhodnocujú, vrátane Transparency International. Aha, čiže tá politická mimovládka. Je to jeden zo spôsobov verejnej kontroly. A ďalšia vec, pani kolegyňa, okrem verejnej kontroly ste poslankyňa Národnej rady. Ak sa teda máte za to, že rozumiete účtovníctvu, ja nemám absolútne žiadny problém
taký štos papierov a účtovníctva vám tu dať a potom sa môžeme baviť alebo nebaviť o transparentnosti alebo netransparentnosti predvolebnej kampane. Ale viete, čo vás poprosím? Pokiaľ sa my dvaja budeme baviť o transparentnosti financovania politickej kampane, tak by som poprosil, keby ste si zavolali aj pána Pekára. Dobre? Možno bude mať aj on k tomu čo povedať. My sme sa s pánom Pekárom vysporiadali sami a stačili nám podozrenia, tam nemuseli byť ani žiadne konania. My sme netvrdili spoločnosti bývalej mojej o transparentnom alebo netransparentnom financovaní predvolebnej kampane. Nech to uzavrieme. Pána Pekára nikto nepozná. Rovnako tak ani nikto voči Martinovi Dubecimu nekoná, tak sa tu nezavzdušňujte. Dve krátke poznámky. Ja si s tým pán Mažgut. Ja rozumiem, že ste nervózni v Smere v týchto dňoch, keď sa má v pondelok čítať obžaloba, ale upokojme sa trochu. Zabudol som si v maskerni Medelkoviča aj pre vás. No prepáčte, možno poprosím režiu, keby vám priniesla. Aroganciou nezakryjete to, čo sa momentálne deje. A vy nevedomosťami, pani kolegyňa. Prezumpciu neviny si ja veľmi ctím. Pokiaľ by obžalovaný podpredseda Národnej rady vo svoj prospech nezneužíval túto funkciu a neprinášal do plena Národnej rady, ktoré preukázateľne ovplyvnili kauzu Očistec, nehovorili by sme o jeho odvolaní. My nehovoríme, že má byť zbavený mandátu, ktorý mu dali ľudia. My hovoríme, že nie je ľudské právo byť podpredseda Národnej rady v čase, keď sú takéto vážne podozrenia voči nemu. A kto je tu posadnutý Tiborom Gašparom, je váš premiér Robert Fico, ktorý tu zvoláva tlačovky na jeho obhajobu, ktorý na verejných tlačovkách útočí na sudcov, ktorí zhodou okolností konali v rámci kauz, ktoré sú blízke Smerom. Tak jediný, kto tu je posadnutý týmito kauzami, je váš premiér, lebo aj Tibor Gašpar povedal, že jediný jeho dôvod, pre ktorý vstupuje do politiky, je, aby očistil svoje meno, len zabudol povedať, že to bude robiť tým, že bude ovplyvňovať súdny proces. Nemôže to byť len medzi pánom Mažgutom a pani Mesterovou. Ide pán Viskupič, potom pán Bartek a posúvame tému ďalej. To, čo tu teraz vidíme, kolegovia z koalície ukazujú realitu vládnutia. Dokážete sa venovať len sebe, svojim ľuďom a keď sa hecnete, tak maximálne progresívnemu Slovensku. Ja sa pýtam, kde sú tí ľudia? Kde sú prorastové opatrenia? Teraz maximálne ste zasa riešili sobášenie. Ľudia majú 23 000 miestnych poslancov, ktorých môžu zosobášiť, tisícky kostolov po celom Slovensku a vy ste ako riešenie pre ľudí, ergo pre seba, spravili, že to bude môcť spraviť 150 poslancov, pár ministrov a jeden prezident. Kolegovia, toto je tá realita, čo vy viete. Starať sa len o seba, brvno vo svojom oku nevidíte, smietky všade inde vidíte. Tak je tam aj občiansky zákonník. Veď pán Bartek to aj na začiatku tak pekne začal, že by chcel teda niečo pre ľudí. Tak poďme, aké prorastové opatrenia. Odsunuli ste ich na september. Aj to málinko, čo ste tam dali, tých smiešných 10 opatrení ste odsunuli na september. Pán Viskupič, dostaneme sa k tým prorastovým opatreniam. Pán Bartek, reagujte. Posunieme tú tému už ďalej potom. Veľmi rád ju posuniem. Pán Viskupič, prosím vás, nechajte si tieto ataky. A ja si naozaj tak slušne chcem vyprosiť, aby opäť hovorím, človek, ktorý stál pri tom Armagedone verejných financií z čias predchádzajúcej vlády, vy, pán Viskupič, aj s vašim pánom predsedom Grelingom, aby vy ste nás poučovali, keď ten neporiadok v tých verejných financiách, ktorý tu máme stále ešte dnes, hasíme po vás. Pán Viskupič, 3 roky vládnete, už povedzte niečo, čo ste spravili. Ja vám poviem veľmi jasne, čo sme spravili. Či už to bolo zvyšovanie minimálnej mzdy, či je to pomoc matkám jednorodičkám. A viete, vy ste ľudí nechali na pospas, aj napríklad, čo sa týka cien pohonných hmôt, aj napríklad, čo sa týka cien energií, to bola vaša vizitka. A ja ešte zareagujem tak na pani Mesterovú a tým prosím, už uzavrime túto tému, z ktorej ľudia za mňa nič v tejto chvíli nemajú, pretože opäť hovoríte, pani Mesterová, vy nám idete hovoriť, že my niečo rozprávame o týchto veciach, pritom od vás počujeme len Gašparov čistec. Ale len chcem povedať, ak vy idete poukazovať na niekoho morálny kompas, že by mal odstúpiť, napríklad teraz Tibor Gašpar, mne je tak prapodivné, kde bolo napríklad strana Progresívne Slovensko, keď za minulej vlády vo väzbe zomierali ľudia ako generál Lučanský alebo advokát Krivočenko, že som tam nepočul žiadne výzvy na to, aby odstúpila ministerka spravodlivosti Kolíková alebo ďalší ľudia. Preto, keď vo väzbe za záhadných okolností umierali ľudia. A to nie sú vymysly. Tam ste boli ticho a teraz chcete poukazovať na niekoho vysoký morálny kredit. Takže kto nevidí, drahí kolegovia, tu tak nadviažem na vás. Áno, práve túto situáciu pána Lučanského ste komentovali aj v parlamente a využijem to na premostenie. Vtedy ste povedali Márii Kolíkovej, teda kolegyni Mariana Viskupiča, že je hyena. Myslím, že ste sa potom aj ospravedlnili, respektíve snažili ste sa to nejakým iným spôsobom vysvetliť. Teraz už je ale nový rokovací poriadok. Musíte si už viac dávať pozor na slova, aby sa takéto podobné situácie neopakovali. Pán moderátor, ja pevne verím, že budete korektní a takúto istú otázku dáte napríklad aj kolegom z opozície, ako sa oni správajú, pretože ja som nikdy nebol z pléna Národnej rady vyvedený. Len vám chcem povedať,
keď sme mali tému, ktorá sa týkala nebohého generála Lučanského a predmetom tej témy bolo aj, čo sa dialo v tých rokoch, a keď ja som si predstavil jeho pani manželku, ktorá doma sledovala zábavný sitcom slovenskej televízie, kde prišla už teraz, chvála Bohu, bývalá ministerka spravodlivosti a ktorá žartovala o smrti generála Lučanského vo väzbe. Viete si predstaviť, ako sa tá jeho žena musela cítiť, keď pozerá televízor, má doma mŕtvého muža, o čom sa tu rozprávame, má mŕtvého muža a ministerka spravodlivosti o tom vtipkuje v televízii? Tak samozrejme, ma to nenechalo emočného chladným. Musíte si teraz dávať viac pozor na takéto slova, aby sa takéto situácie neopakovali. Keď tam sedí v plene Národnej rady ešte aj syn generála Lučanského, ktorý sa na túto rozprávu musí pozerať a preto som si zastal rodinu Lučanských a zastal som si aj odkaz nebohého generála Lučanského, za čo ja sa hanbiť nebudem. Áno, mohol som zvoliť iný slovník, za čo som aj povedal, že mohol som to povedať inak. Nemal som nazvať pani Kolíkovú tak, ale jej konanie bolo za mňa hyenizmus. A za toto už som sa jasne ospravedlnil, ale prosím, nevytvárajte iba vy nejaký jednoliatý obraz. A opäť je zaujímavé, pán Gudiak, ja pevne verím, že sa opýtate napríklad aj kolegyne poslankyne Mesterovej, pán Bartek, keby som chcel, aby ste moderovali tú reláciu, tak vás zavolám sem, posadím do tohto kresla. Jednej z mojich kolegyň o mnoho pejoratívnejším výrazom, tak pevne verím, že budete mať rovnaký meter a opýtate sa aj na toto. Mali ste pocit, že na túto stranu nekladiem kritické otázky? No, zatiaľ, viete, mám taký pocit... Či chcete hodnotiť aj moju prácu? Ja, pán moderátor, ja vás nehodnotím, len viete, tu sa nás pýtate na netransparentné prideľovanie dotácií. Ja som nepočul od vás rovnako tak som sa pýtal na igelitkového Martinka. To ste nepočúvali? Viete, dobre, ďakujem veľmi pekne. Pani Mesterová, opýtam sa vás. Nový rokovací poriadok v súvislosti s tým incidentom, ktorý sa udial, kde ste aj vy, Progresívne Slovensko, pískali. Budete môcť ešte aj ďalej pískať, alebo ten nový rokovací poriadok už vám takéto situácie vylúči? Odpoviem vám, ale veľmi krátko zareagujem na pána Barteka, lebo kto tu zneužíva smrť pána Lučanského je pán Bartek a veľmi cynickým spôsobom. Dalo by sa povedať, že sa dá nazvať až tým slovom, ktorým on počastoval Máriu Kolíkovú, pretože tam prebehlo riadne šetrenie a orgány, ktoré sú za to zodpovedné, to uzavreli, že za túto smrť neniesie tretia strana žiadnu zodpovednosť. A keď tu vy takýmto cynickým spôsobom na politický boj túto smrť zneužívate, tak rovnako tej rodine ubližujete, pán Bartek, tak vážte rovnakým metrom a už by naozaj stačilo, táto vec je uzavretá. Jednoznačne tam bolo verdikt taký, aký bol, tak už prestaňte pána Lučanského zneužívať a takto lacno vytlkať politické body. Dobre, pani Mesterová, bude Progresívne Slovensko pískať ešte v parlamente? Pokiaľ táto vládna koalícia bude búrať právny štát tak, ako to robila v tú noc, kedy za 5 hodín sme schválili pozmeňovák o kajúcnikoch, ktorý mal významne zasiahnuť práve do takých konaní, ako je očistec, tak pardon, my budeme pískať. Pretože nemáme inú možnosť, ako verejnosť upozorniť na to, čo táto vládna koalícia za tak krátky čas robí. Patrí to do parlamentu, patrí to k tej kultúre, v ktorej by sa malo niesť to rokovanie. Nemyslím si, že do parlamentu patrí búranie právneho štátu a zneužívanie moci na to, aby totálne zlikvidovali slobodný súdny proces. Ak sa to deje, tak aj na to reakcia musí byť iná ako bežná, pretože toto nie je štandardná situácia, keď vládna koalícia doručuje adresnú pomoc jedine obžalovaným osobám. Ja mám veľmi rýchlu reakciu. Skutočne, pán Bartek, už za tejto vlády vyšetrovacia komisia jasne preukázala, že tá smrť bola nezavinená a že pán Lučanský, akokoľvek je to smutné, si sám siahol na život. Skutočne, prosím, buďte féroví, dokážte priznať... To už pán Vyskupič zaznelo. Na druhej strane v parlamente rezonovala aj tá téma, ktorú tam vniesol Alojz Hlina, pretože áno, nový rokovací poriadok mal priniesť aj slušnejšie oblečenia, mali tam skončiť tie trička, mikiny, mali to nahradiť košele, saka. Prišlo jedno sako Alojza Hlinu, ktoré malo tú výšivku Smer mafia nechceme. Čo tým sledoval poslanec Alojz Hlina? Chcel na seba upozorniť, alebo možno chcel ukázať na nejaké nezrovnalosti v tom rokovacom poriadku, slabé miesta? Tak v prvom rade sa snažíme upozorniť na skutočne mafiánske praktiky aktuálnej vlády. Toto je to, na čo chceme upozorniť. Ktorý súd to preukázal, že? No tak veď počkajme, možno nejaký súd preukáže, ale viete, to je o peniazoch. Akože tu sa zoberme si Slovensko.sk. Odborníci hovoria, že 60 miliónov by bolo veľa na projekt, na ktorý dáva aktuálna vláda 120 miliónov. To sa ako taká praktika dá nazvať? Akože dobre, je to kradnutie, je to korupcia, sú to mafiánske praktiky, je to miznutie peňazí slovenských daňových podvodníkov. Parlamentnej kultúre, hej? Keď sa rozprávame o nejakej úrovni diskusie o tom, že ako sa má diskutovať, ako sa majú jednotlivé témy preberať, ako majú padať vecné argumenty, tak
Či toto k tomu patrí? Pozrite. Či za tým nie je možno aj trošku snaha zviditeľniť sa, aby zaplnil sociálne siete, aby sa o tom hovorilo, aby na seba poukázal? Pozrite, politika samozrejme je aj o marketingu. To sa tu proste si treba tiež priznať. Druhá vec je ale tá... Je toto je marketing? Takto v prvom rade, veď ten nový rokovací poriadok má na to svoje páky, veď to proste koalícia kľudne mohla vyriešiť. Ja neviem, nech si posúdia, komu to prináša nejaké pozitívne, komu to prináša negatívne body, ale hovorím, že skutočne poďme sa baviť o tom, aby sme fakt robili pre ľudí. Kolega tu spomína PHM-ky. Pán kolega, pamätáte si, že Robert Fico, keď bolo palivo 1,5 eur, euro 50, stál benzín, kričal, búchal takto s pištolou, že on zabezpečí, keď bude môcť, zníženie spotrebnej dane. Čo zabezpečil, nič nezabezpečil. Teraz je 1,80 a jediná Saska, tak ako vtedy, aj dnes prichádzame so znížením spotrebnej dane. Pán kolega, to zníženie spotrebnej dane by ale prinieslo len drobnú úpravu, nie? Tam by to bolo pár centov. Výborne, takto. Prinieslo by to hodne, prinieslo by to napríklad benzín by takmer o 20 centov sa znížil. Ale nafta len o 5 centov, myslím. Takto. V apríli sme mali nižšie ceny než okolitých krajinách. To sa asi zhodneme. Výnos spotrebnej dane stúpolo 22%. Normálne aj na maloobchodnom predaji to je vidieť. Prečo? Pretože Slováci prestali nakupovať v zahraničí a zahraničie nakupovalo palivá u nás. Ja hovorím, znížme spotrebnú daň, kolegovia, znížme spotrebnú daň, Slováci budú opäť nakupovať na Slovensku, Maďari, Poliaci, Češi budú nakupovať na Slovensku a to zníženie spotrebnej dane bude, bude prekryté podstatne vyšším predajom a to priniesie viac peňazí do štátneho rozpočtu. To je smart opatrenie prorastové a pomôže všetkým. Ľudia budú mať nižšie ceny, tak ako sľuboval pán Fico, hej. Ekonomika bude mať nižšiu infláciu, slovenské logistické firmy budú mať nižšie náklady a všetci budeme spokojnejší a Slovensko bude bohatnúť. O to by ste sa mali snažiť, pán Bartek. To je o tých ľuďoch. Ďakujem veľmi pekne, ako ste do témy rokovacieho poriadku vniesli ekonomický nádych, pán Maškuť. Ale vráťme sa späť k tomu rokováku, pretože tam zdá sa objavili nové okolnosti. Aj Roman Michalko povedal, že ukazuje sa, že je zrelá zmena rokovacieho poriadku. Čiže bude sa ešte meniť ten rokovací poriadok? Máte na tom nejakú zhodu už v koalícii? Ako by sa to malo upraviť? Až mi pero dopísalo pri všetkých tých poznámkach, ktoré si tu robím. Sme tu 4. Veď toto. Ja začnem kolegom. Marian, akože vážne? Vážne to je o tom, veď celý čas nič iné nerobíte, len sa tu do nás navážate, že či z tohoto sa ľudia najedia. A vážne sa ľudia najedia z toho, že ja zajtra, alebo teda v útorok, prídem do parlamentu s nášivkou SAS, alkohol a FED. Nechceme? Dotkne sa vás to, alebo sa vás to nedotkne? Poďme sa baviť o tých PHM-kách. Úplne v pohode. Poďme sa baviť o tom, čo je skutočne dôležité. Pán kolega, ale akože vážne, poďme sa baviť o tomto. Toto je krásna ukážka a ilustrácia toho, že bez ohľadu na to, že máme výrokovú imunitu v parlamente, bez ohľadu na to, že aj ja som zastanca nejakého, nazvime to, že ostrejšieho vyjadrovania, či už v takýchto politických diskusiách. Jednoducho to do výbavy politika a jeho politickému životu patrí, ale odtiaľ, potiaľ. A tu máte Patria ostrejšie výraz. Ostrejšie. A preto hovorím odtiaľ, potiaľ. Keď ja niekomu poviem hulvát, tak je to ostrejšie, ale stále je to v rámci nejakej miery. A tuto máte krásnu ilustráciu toho, že bez ohľadu na to, ako to bude zarámcované, bez ohľadu na to, pani kolegyňa vám potvrdila, že budú ďalej pískať a pán kolega vám potvrdil, že ďalej budú chodiť s Čiže budete meniť to, čo ste prednedávnom menili? Musíte sa opýtať pána Michalka. On je človek, ktorý chodí aj na grémia a mám taký pocit, že aj na koaličné rady. Aká je pozícia Smeru, pán Maškút? Ja o nejakej extra úprave rokovacieho poriadku ešte raz, bez ohľadu na to, ako to zaramcujete. Bez ohľadu na to. Čiže ak aj dôjde k úprave rokovacieho poriadku v akomkoľvek zmysle, tak proste nájdu sa ľudia, nájdu sa poslanci, ktorí jednoducho svojimi excesmi ten rokovací poriadok akýmkoľvek spôsobom budú obchádzať, zneužívať a tým pádom budú aj narúšať vedenie a priebeh schôdze Národnej rady. A teraz, keď sa ma túto kolega Viskupič pýtal a nabádal ma k tomu, aby sme sa bavili o tých ekonomických opatreniach, nech sa páči, môžeme sa baviť aj o PHM-kách. Veľmi dobre viete, že ja sa snažím baviť vecne, fakticky, bez akéhokoľvek zavádzania alebo nejakých hypotetických úvah. Ja môžem súhlasiť s tým, že v prípade zníženia spotrebnej dane na PHM-ky by sme nejakým spôsobom vyšli v ústretí spotrebiteľom. Áno.
ale veď by krvácal štátny rozpočet. Nekrvácal, pán Ale kolega, veď ja chápem, že vy to tvrdé obraciate dáta za na apríl to spotrebu, ukazujú, to nehovorím že ja, vy to to hovorí obraciate na štatistický spotrebu. úrad, tvrdé Ale dáta. skúsme sa Pán kolega, baviť o tom. Pozrite si to, Skúsme sa baviť, môžem dopovedať. Počkajte len. Poďme. Ja vás beriem ako faktického človeka, práve preto si dovolím vás vyzývať, nie tu pána Barteka. Vás si dovolím vyzývať. Pozrite si tvrdé dáta o výbere spotrebnej dane. Pozrite si tvrdé dáta o maloobchodnom predaji, ako stúpol. Zoberte to do svojej argumentácie a skutočne to znížte, pretože to pomôže štátnemu rozpočtu. Nebude krvácať. Pán kolega, dáta, vy im rozumiete, len si ich chcete pozrieť, prosím. Ďakujem páni, nabili ste mi aj za to, čo ste povedali. Ale ekonomický blok. Poslednú pol vety poviem. Spotrebná daň je jedna vec. Keď boli zastropované ceny, k čomu došlo? K tomu, že bola húfna spotreba. Áno, neboli sme odkazaní na to, aby sme tankovali v zahraničí, ale zároveň sa treba pozrieť napríklad aj na marže, ktoré si dávajú jednotlivé čerpacie stanice alebo benzínové pumpy. Čiže aj toto sú premenné, na ktoré sa treba pozerať. Nie len spotrebná daň, ktorá môže negatívnym spôsobom ovplyvniť štátny rozpočet. Chcete PHM-kam reagovať? Ja zareagujem, viete. Pán Viskupič tu stále tak hovorí znižovanie daní. Samozrejme, aj ja som za znižovanie daní. Pán Viskupič tu hovorí o tom, aké máme ceny a podobne. Ja mu len chcem pripomenúť, že za vašej vlády, pán Viskupič, bol napríklad rast cien potravín 30%, inflácia bola nie o jednom číselku, ale boli tam tie číselka 2, takže toto bola vaša vizitka. A vy čo ste hovorili, ako budete riešiť túto situáciu pre ľudí? Vy ste povedali, že trh všetko vyrieši. Nechajme to na trh, vláda do tohto nebude vstupovať. My takí nebudeme. A práve preto sme aj my v strane Hlas. A ďakujeme aj za podporu našim koaličným partnerom. Povedali, že ten 13. dôchodok jednoducho pre našich seniorov zadovážime a je schválený po tom, čo sa tu o ňom roky dlhé rozprávalo. Veď naberte aj vy tú odvahu a povedzte, ako aj váš pán predseda Greling, kde už hovorí, že ide zrušiť 13. dôchodok. Veď toto my jasne hovoríme a tam je ten rozdiel medzi nami. Kým vy budete rozprávať o excelovskej tabulke, my budeme rozprávať o ľuďoch a čo potrebujeme. Ideme do tej témy. Ak dovolíte, tak ja ju otvorím z prorastových opatrení. Stabilizačný a antibyrokratický balík ako pomôcku firmám a slovenskej ekonomike to navrhuje vláda. Naša ďalšia téma. Sú to skôr nejaké minoritné záležitosti, ktoré sa štát rozhodol opraviť alebo zjednodušiť, ktoré samozrejme vítame. Ale rozhodne nemôžeme hovoriť o tom, že by takýto balík opatrení naštartoval slovenskú ekonomiku. Nula, čistá nula, to, čo dnes bolo prijaté. Tých 60-70 miliónov eur, ktoré dostanú v roku 2027 z Enirofondu je nula? Akože nechcete ich, páni? Pán Viskupič, tento týždeň štatistický úrad zverejnil aktuálne údaje o hospodárskom raste. HDP krajiny je pod 1% za prvý kvartál tohto roka. Minister financií na sociálnych sieťach napísal, že v roku 2027 budeme rásť rýchlejšie ako eurozóna, Nemecko aj Francúzsko. Zafungovala konsolidácia, respektíve 3 kola konsolidácie? V prvom rade zase raz nezafungovali reči pána ministra. Veď tohtoročný rozpočet v pléne minister obhajoval, že bude 2,2% rast. Hej? A jednoducho, minuloročný rozpočet. 2,2%. Vtedy som mu v pléne hovoril, pán minister, budete radi, keď to bude začínať jednotkou, ale nebude. Realita 0,8. Vlaňajší rast bol 0,8%. Ekonomické poučky hovoria, že rast začínajúci nulou není žiadny rast. To si treba povedať. Bohužiaľ, prvý kvartál pokračujeme v nule a jednoducho ono to bude horšie. Tu nie sú faktory, ktoré by to nastavovali lepším spôsobom. A bohužiaľ ešte aj to, na čo sa spoliehali vlastne podnikatelia, alebo vláda na začiatku roka, a im slúži k úcti, priznali, že zlyhala ich ekonomická a hospodárska politika, že skutočne zastavená slovenská ekonomika potrebuje prorastové opatrenia, vtedy ešte dodávali, že pre tento rok, tak jednoducho ste nedodali nič. 31. marca ste chceli to avizovať a mať na vláde, teraz ste slávnostne dali na vládu takýchto, že 9 strán ničoho, presne ako to zaznelo od zamestnávateľov. Nula, čistá nula, tam nie je nič. Kolegovia, aj keď ste už priznali, že ekonomika krváca na základe vašich opatrení a vytvorili ste očakávania v celej spoločnosti, že prídete aj s nejakými rozumnými opatreniami, prišli ste, že s ničím a ešte aj to nič ste odložili na september. Dobre, pán Mažgut, zamestnávateľia, faktom je, že čakajú impuls, čakajú na to,
na nejaký podnet, ako by zahnali tú chmúrnu náladu v ekonomike. Ono to znie tak abstraktne, ale v skutočnosti to vraj funguje aj na firmy, aby investovali, aby sa rozprúdila tá ekonomika. Tak sa opýtam veľmi konkrétnu vec. Transakčná daň. Kedy ju zrušíte? Pán kolega, neviem, čo ste si vytlačili, ja toho mám 15 strán. Nie, 6 strán vám niekde... Pán kolega, legislatívny test je týchto 9 strán. 6 strán vám niekde lieta v povietří, Pán kolega, ako vy ste sa si hovorí. vytlačili stabilizačné opatrenia. Áno, stabilizačné opatrenia. Treba vysvetliť. Má to dve formy. Jedna je 9 strán legislatívneho textu, to, čo sa dá posunúť do parlamentu a schváliť. Dobre, páni, aby sme sa nebavili o tom, koľko stromov v lese padlo kvôli tomu. Čo sú iba, že preskúmame, zanalizujeme. Dobre. Takto. A inak nevolajú to prorastové opatrenia, to si ľudia musia počuť. Áno, sú to stabilizačné opatrenia. To som chcel aj ja povedať. Stabilizačné opatrenia pre podnikateľské prostredie. A to je práve z toho dôvodu, že sa komunikovalo, že to budú opatrenia bez vplyvu na štátny rozpočet. Prečo budú bez vplyvu na štátny rozpočet? No z jednoduchého dôvodu, pretože štátny rozpočet na 26. rok už je nejakým spôsobom uzatvorený a keby to malo mať vplyv na štátny rozpočet, tak by sa museli otvárať niektoré kapitoly štátneho rozpočtu a to by sme potom zase počuli veľa kriku pre nič, ako sa hovorí. No, pán kolega, musím zareagovať na jednu vec, keď ste hovorili o tej výkonnosti alebo nevýkonnosti našej ekonomiky. Rastie 0,9 alebo teda 0,8 s tým, že bol predpokladaný nejaký vyšší rast. Slovenská ekonomika, teraz minimálne v porovnaní s ostatnými krajinami V4, to znamená Česká republika, Poľsko, Maďarsko, je extrémne otvorená. Z hľadiska ekonomickej charakteristiky budem teraz veľmi, veľmi vecný a faktografický. Extrémne otvorená, to znamená, že je niekde na úrovni 160 až 180 % HDP. Oproti Českej republike a Maďarsku, ktorá je vysoko otvorená na úrovni 120 až 140 % HDP a Poľska, ktorá je menej otvorená niekde na úrovni 100 až 110 % HDP. Čo to znamená? Extrémna otvorenosť slovenskej ekonomiky znamená, že je veľmi citlivá na globálne krízy, na spotrebiteľské správanie, napríklad aj v Nemecku, ktoré tuto teda predseda pani kolegyne hovorí, že my ťaháme nemeckú ekonomiku nadol, ale pritom nás nemecká ekonomika ťahá nadol. A ešte raz, sú to ekonomické ukazovatele, ktoré hovoria o tom, že pokiaľ je ekonomika extrémne otvorená, je citlivá na spotrebiteľské správanie a v prípade Slovenskej republiky najmä teda na západnú ekonomiku, konkrétne Nemecko a ďalšie veľké ekonomiky. Čiže v prípade, že sa západným ekonomikám a tak, ako je Nemecko náš najväčší exportný partner, nedarí, tak je logické, že aj ten ekonomický rast, ktorý mohol byť predpokladaný niekde na úrovni 1,5 až 2 % HDP, sa zrazu aj vzhľadom na globálne krízy a kúpyschopnosť alebo spotrebiteľské správanie v západnej Európe znížil na aktuálnu úroveň 0,8. Ale určite ste si, pán kolega, vzhľadom na to, že chodívate pripravení do relácií, pozreli ekonomický vývoj v budúcom roku a ten už hovorí napríklad o raste 1,3 až 1,5 %. Dobre, ja som sa ale pýtal niečo úplne iné. Pán kolega, ja som sa pýtal, kedy skončí transakčná daň, pán Mašník. Ďakujem, že ste mi to pripovedíte. A mám to tu poznačené, že kedy. A kedy skončí transakčná daň? Veď ja už som to tu hovoril. Stručne poprosím. Najlepší termín, keby ste povedali. Čo ste povedali? Že... Stručne poprosím. Ja som rozumel, že slušne. Som sa zlákol, že som nebol doteraz slušný. Veď ja som sa to pýtal aj kolegov. A ešte raz sa zopakujem, čo som povedal pred 30 minútami. Ja budem prvý, ktorý zahlasuje za zrušenie transakčnej dane, ale musíte mi tu dať na stôl kompenzačné opatrenia, ktoré vyrovnajú ten 700 miliónový výpadok. Hľadáte ich? Samozrejme. No, môžem, prosím, v prvom rade. Transakčný daň treba zrušiť okamžite, ale ja potrebujem... Pardon, pán kolega, keď bola otázka, či hľadáme a dokonca ja som na to vyzval aj koaličných ministrov, ktorí sa vyjadrili, že teda sú za zrušenie transakčnej dane. Tak OK, prídite s návrhmi. Áno, pán Drucker napríklad to hovoril, ale v zápätí pán Kamenický zrušil túto možnosť. Takže... Veľmi jednoducho. Pán kolega, neuveríte, ja budem s vami súhlasiť. Hej? Vonkajšie ekonomické prostredie je veľmi zložité, popísali ste správne. Slovenská ekonomika je otvorená, popísali ste správne. Ja pridám ešte jeden dôvod slovenských problémov a to je vnútorná, domáca, ekonomická, hospodárska politika, zvýšenie daní, zvýšenie odvodov. A teraz, pán kolega, aj z toho, čo ste povedali, treba slovenskej ekonomike pomôcť. Súhlasím s vami. A teraz, na základe toho, čo ste povedali, je vaše riešenie nič okamžite, minimum v septembri a ak vôbec niečo, tak v budúcom roku. Veď to je kotrmelec, pán kolega. Keby ste rozprávali, že nie sú problémy, tak netreba robiť opatrenia, to by som vás chápal. Ale keď hovoríte, že slovenská ekonomika má zásadné problémy, lebo svet, lebo vnútorné prostredie a výsledok je, že neurobíte nič, tak
To je kotrmelec nepochopiteľný. Dobre, pán Vyskupič, po politickej linke, pán Bartek, aj pán Mažgut, aj pán Vyskupič doniesli sem tie opatrenia, vytlačili to, áno, zrejme lesy aj utrpeli, ale na druhej strane, kedy to príde do Národnej rady? Pretože tam zazneli protichodné vyjadrenia. Ešte v máji premiér hovoril, že to bude na tejto aktuálnej schôdzi. Teraz sa už hovorí, že by to malo byť na septembrovej schôdzi. Takže kedy to bude na programe dňa? Pán moderátor, istú časť týchto stabilizačných opatrení vie vykonať priamo vláda aj bez toho, aby to išlo do legislatívneho procesu. My hovoríme veľmi jasne. Konkrétne? Pán Vyskupič, prosím vás. Veď počkajte, v tichosti si ma vypočujte a uvidíte. Len mi dajte, prosím vás, priestor tak, ako sme ho nechali my vám. Takže tam jasne hovoríme, že chceme priniesť najskôr tie stabilizačné opatrenia, ktoré nebudú s dopadom na štátny rozpočet, aby sa odburovala administratívna záťaž, aby sa odburovala byrokracia, s čím sami prišli zamestnávateľia, s čím sami prišli podnikatelia. Súčasťou balíka je aj zníženie spotrebnej dane z elektriny pre priemysel, po čom veľmi taktiež volá priemysel a bude to jedno z dôležitých opatrení. A viete, pán Vyskupič, medzi nami bude vždy obrovský rozdiel a nech to posúdia diváci. Pretože vy, kým zatiaľ budete vždy hovoriť a obhajovať najmä tých bohatších vecí, to povedzme úplne na rovinu, a budete hovoriť, že treba rušiť 13. dôchodky, tak ako to hovorí váš predseda, tak ako to hovorí vaša strana. My budeme vždy obhajovať to. My budeme, počkajte, pán Vyskupič, veď opäť, neskážte do reči, a my budeme vždy hovoriť, že aj počas tejto situácie, kedy rozumieme, že v Európskej únii nie je dobrá situácia práve kvôli rôznym Green Dealom a aj kvôli neschopnej konkurencieschopnosti Európskej komisie, kde Ursula von der Leyenová už čelí veľkej kritike, že Európska únia je mimoriadne nekonkurencieschopná a my aj teraz budeme jasne hovoriť, že budeme chcieť ochrániť najmä tých slabých, našich seniorov, mladé rodiny a budeme chcieť pomôcť rodičom, jednorodičom a mladým rodinám. Pán Bartek, nemali byť tie opatrenia teda už na tejto aktuálnej schôdzi? A práve preto, pán Vyskupič, máme to jasne rozdelené, že budeme chcieť ochrániť sociálny štandard ľudí a potom je potrebné veľmi korektne a veľmi jasne povedať, že nebudeme ani napríklad súhlasiť s takými návrhmi, ktoré priniesli zamestnávateľia, aby sme napríklad o 15 minút skrátili obednú prestávku. Mi povedzte, kto sa za 15 minút v nejakej fabrike napríklad naobeduje. S týmto ja nebudem môcť nikdy súhlasiť. Ja viem, že vy tomu tlieskate, pretože vy si myslíte, že to je fajn, ale ja budem proti tomu, aby sme hnali ľudí za 15 minút sa najesť, alebo aby sa skracovala materská. Toto sú takto, pán Bartek, uzavrime to, ak môžem. Prečo to nie je tieto všetky body, ktoré hovoríte, moderátor, ja už na tejto aktuálnej schôdzi? Pretože časť tých opatrení vie vykonať priamo vláda a časť tých opatrení ďalších budú naviazané aj na ďalšie rozpočty. Pretože najsilnejšie nástroje, akýmto my môžeme aj tie je to absolútne nepochopenie vážnosti situácie v hospodárstve a rozpočte. Toto povedal prezident Asociácie zamestnávateľských zväzov a združení Rastislav Machunka. Namiesto prorastových opatrení sa bavíme napríklad o tom, či majú zamestnávateľia vypracovať pracovné poriadky. Toto zas povedala po rokovaní tripartity prezidentka Konfederácie odborových zväzov Monika Uhlerová. Netýkajú hodinky poslancom? Pán moderátor, my všetko robíme s ohľadom na to, kedy vieme, aké máme termíny, vieme, kedy musí byť predstavený v Národnej rade ďalší rozpočet a v ďalšom rozpočte na ďalší rok budú predstavené aj tie opatrenia, ktoré sa budú zameriavať aj na tú výdavkovú časť, pretože my samozrejme vidíme, že aj vzhľadom na to, a to chápe celá Európska únia, že potrebujeme naliať aj peniaze do ekonomiky. Ja som napríklad aj za také úvahy. Pokiaľ by sme mali riskovať aj vyšší deficit verejných financií, ale keď si jasne povieme, že tento deficit verejných financií pôjde na podporu ekonomiky a na prorastové stimuly pre podnikateľské prostredie, áno, tak poďme do toho, pretože my chápeme tú situáciu, ale na druhú stranu nebudeme pozerať na ľudí skrz Excel, ako to robí Saska alebo Progresívne Slovensko. Dobre, a budeme pán Bartek, ešte sa k tomu vrátim k tým sociálnym opatreniam. Pani Mesterová, ale zapojme do tejto diskusie aj vás, už sa to pýta. Najskôr to bolo 90 opatrení, potom to bolo 54 opatrení, a aktuálne sa hovorí, myslím, o 38, ale 11 bolo v legislatívnej podobe. Aby som to aj nejakým spôsobom predíval, ako zaramcoval, tak vláda chce znížiť napríklad daň z elektriny pre priemysel. Obchodníci už nebudú musieť napríklad zverejňovať ten oznam o povinnej registrácii bločkov a zároveň sa plánujú aj zmeny v tých lekárskych prehliadkách pre rizikové práce. Je toto ten prorastový impuls? Veď oni to už aj prestali nazývať prorastové. Už to volajú len stabilizačné, tak je jasné, čo to je. Je to nič.
Lebo keby bola priorita tejto vlády úplne nič to verejné, asi nie je, pani tak je to Mesterová. strašne málo. Blížime sa k nule, Ja tak poviem ako o chvíľočku, povedal pán keď kolegyňa Viskupič. Ja dohovorí, budem koľko to veľmi je. krátko, Pani nie Mesterová, skáčte tak mi do položte niečo reči. na Poviem stôl. vám Tak konkrétne povedzte opatrenie, ktoré ste opatrenie. si tu zaviedli aj vy, podnikanie od 16 rokov. Vy ho prinášate v 3. roku vlády, my sme ho priniesli v 1. roku vašej vlády. Hlasovali ste proti, Štefan Kiss s Michalom Trubanom to predkladali, myslím, že aj kolegovia zo Sasky to majú v programe. A ak by vám išlo o verejné financie, tak sa im venujete od prvého dňa. Čo po vás sme videli, sú 3 konsolidácie, ktoré nepomohli, potom bol veľký balík prorastových opatrení, potom sa tak postupne konsolidoval a sme pri nejakých stabilizačných opatreniach. A teraz pán Bartek povedal, že v budúcom roku, to znamená v 4. volebnom roku vlády, začnú myslieť na ľudí. Doteraz mysleli len na veľmi konkrétnych ľudí. Čo by ste robili vy? My máme náš program Tresk, kde je 76 a viac opatrení, ktoré Štefan Kiš pravidelne prezentuje, čo by sme robili. Pravidelne sa rozprávame o tom aj s kolegami zo Sasky, čo budeme robiť, ak budeme mať možnosť konečne to tu stabilizovať. Potom napríklad sa vysporiadame s transakčnou daňou, s ktorou by ste sa vy už mali dávno vysporiadať. Napríklad dôsledným výberom dane, aby sme sa dostali aspoň na úroveň roku 2023, lebo vy im aktuálne vyberáte daň o 1 miliardu a 200 miliónov nižšie, ako to bolo v roku 2023. Napríklad by sme my konkrétne dôsledne... Počkajte, pán Gar, chcel odo mňa povedať. Poprosím vás po jednom, pretože skutočne pán, ktorý má na starosti tlmočenie do posunkového jazyka. Vy tu nie ste moderátor, vy sa upokojte, pán Bartek. My už sme váš message box tu počuli. Upokojte sa. Ja som absolútne pokojný, pani poslankyňa. Ja vám hneď odpoviem, keď mi prestanete skákať do reči. A v prvom rade, komu ja tu budem odpovedať, je pán moderátor, nie vám. Keď chcete zmeniť profesiu, počkajte, pán Bartek, veď sa len upokojte. Keď chcete zmeniť profesiu, zmente ju, teraz rešpektujte, že ste tu diskutujúci. Poďme tú tému uzavrieť. Čo treba urobiť na to, aby sa Slovensko opäť mohlo hrdiť názvom Stredoeurópsky tiger? My by sme napríklad aj dôsledne v tejto chvíli, v akej sa Slovenská republika nachádza v dnešných dvoch, dôsledne zdanili nadmerný zisk Slovnaftu. Toto mala vláda urobiť, svoju domácu úlohu, ktorú jej zákon umožňuje, si nesplnila. Pán Viskupič, bude sa ešte Slovensko hrdiť názvom Stredoeurópsky tiger? Bude, ale musí skončiť najprv táto vláda a musia sa presadiť pravicové riešenia. To sú tie naše. Zrušenie spotrebnej dane, rovná daň z príjmu zamestnancov, rovná daň z príjmu firiem, estonský model zdanenia, to znamená nulové zdanenie reinvestovaného zisku a upratanie v DPH-čke, ideálne 1 sadzba, maximálne 2, bez výnimiek. Toto Slovensko potrebuje a to je to, čo prinášame a to je to, čo posunie Slovensko dopredu, aby sme sa jedného dňa, lebo to bude chvíľku trvať, mohli hrdiť, že sme nejakým tigrom, nie s dochnutou mačkou. Viete čo, pán kolega? Potrebujem aspoň chvíľočku. Článok 6 toho, čo ste prijali a odsunuli na september do Národnej rady, je, že chcete znížiť sadzbu spotrebnej dane z elektriny o celých 80 centov, čo pri cene energie nad 150 eur je 0,5%. Čiže chcete znížiť, a až v septembri o tom budete rokovať, o 0,5% ceny energie pre priemysel. A ďalšie opatrenia, ktoré už hovoríte, aké boli, tak hneď prvé je, že analyzovať hodnosť nastavenia pásiem TPS-ky a TSS-ky. Analyzovať, pán kolega, po 3 rokoch idete analyzovať. A hneď tretie opatrenie je preskúmanie možnosti využitia silovej elektriny zo zdrojov vo vlastníctve štátu pre priemysel. Pán kolega, vy tu rozprávate, keby ste boli týždeň pred voľbami, budeme robiť, nachystáme, pomôžeme ľuďom. Veď vy 3 roky vládnete a po 3 rokoch je stabilizačné opatrenie. Preskúmame a posúdime. Klobúk dolu, pán kolega. To teda máte riešenia pre Slovensko. To teda máte riešenia. Ja zareagujem najskôr a naozaj to budem chcieť držať vo vecnej rovine. Aj na čo povedala pani Mesterová, keď povedala, že ich navrhované opatrenie, ktorým by chceli zvýšiť príjem štátneho rozpočtu, je, aby bol dôslednejší výber daní. Ale vy, keď si poviete, že bude dôslednejší výber daní, vy ešte neviete, koľko vyberiete. Preto by to napríklad ani ako Európska komisia to nepríjma ako konsolidačné opatrenie, pretože vy musíte vecne technicky povedať, keď nahradíte transakčnú daň, či mu nahradíte áno. Ja som za to, aby sa zrušila, ale vy neprinášate žiadne opatrenie a ten váš pomyselný tresk, pani poslankyňa, rozobrali už všetci odborníci a povedali, že nie je tam nič konkrétne, sú to len rôzne banality, ničím neuchopené. A opäť vám pripomínam, že aj vaša vláda a váš pán bývalý úradnícky premiér Ľudovít Odor je zodpovedný za to, aké rozvrátené financie aj slovami Európskej komisie bývalá vláda zanechala, pretože vy ste nám do vienka dali najrozvrátenejšie verejné financie a my aj v tejto neľahkej situácii, pretože vieme, že na Slovensku sa nežije jednoducho, ale robíme všetko preto, aby rozmrazíte 13. dôchodky vo volebnom roku.
v zmysle, my budeme vždy hovoriť, že budeme jasnou garanciou 13. dôchodku, hovoríme to aj do koalície, kde na to už máme zhodu a tam jasne hovoríme, že budeme vždy bojovať zmrazené, takže pani Mesterová. Neurážajte ma, pán Biskupič, ja som sa držal, že som vás neurážal a tiež by som vám mohol porozprávať. Náš program Tresk ste asi nečítali, pán Bartek, lebo veľa odborníkov pochválilo jeho časti, konkrétne aj pán Mikloš niektoré časti pochválil, pripravovali ho odborníci. Ukážte nám vy váš ekonomický program strany Hlas, pán Bartek. Môžete ho ukázať konečne ľuďom, alebo to, čo vidia po 3 rokoch vašej vlády, nenaznačuje, aby ste nejaký mali. Tak tieto akože vzletné reči si môžete nechať do kampane. Ešte stále ste pri moci, ešte stále máte doručovať ľuďom výsledky, nie marketingové sľuby predvolebnej kampane. Ďakujem veľmi pekne. Posledné slovo má Ján Maždu, ak dovolíte. Bude sa predvolebný rok niesť v znamení škrtov, uťahovania opaskov alebo skôr sociálnych opatrení? Ja si myslím, že sa podarí, tak ako som kolegovi Vyskupičovi hovoril na margo ekonomického rastu, tak ako je prognozované, že v tom 27. roku bude ten ekonomický rast nad 1%. A pán kolega, keď ste vypovedali, že ako sa tej ekonomike teda bude dariť aj v súvislosti so zrušením transakčnej dane, začali ste to svoje úvodné slovo, že musí skončiť táto vláda. Pán Boh ochraňuje Slovensko, ak príde pravicová vláda k moci a bude nejakým spôsobom zasahovať do životného a sociálneho štandardu ľudí, ktorý sa dosiahol počas našich vlád. A pani kolegyňa, na margo vás, keď ste teda opäť raz skritizovali tie opatrenia, tak povedali ste, že veľmi pozorne počúvate. No keby ste počúvali, ja už som to tu spomenul niekoľkokrát, sú to opatrenia bez vplyvu na štátny rozpočet. Tak ja nečakám, ja sa čudujem, že vy ste povedali, že očakávate prínos do štátneho rozpočtu. Tak to očakáva verejnosť v prvom rade. Sociálny štandard, ktorý dosiahla táto vláda, sú odchádzajúce firmy zo Slovenska a nulové investície. Ale kvôli globálnym faktorom, v tomto sa nezhodneme, je to kvôli globálnym faktorom, pán kolega, a fakt musíte byť korektní, že to nie je spôsobené vnútroekonomickou situáciou kvôli No a B je musíte začať pomáhať s tými opatreniami, keďže sú problémy. Počkáme si na ďalšie riešenia, tie budú určite zaujímať aj našich divákov. Budem rád, ak o nich budeme môcť diskutovať aj v tejto relácii. Každopádne za účasť v relácii o 5 minút 12 ďakujem Zuzane Mesterovej z Progresívneho Slovenska. Ďakujem za pozvanie. Jánovi Mažgutovi zo Smeru SD. Ďakujem pekne, pokojnú nedeľu. Michalovi Bartekovi z Hlasu SD. Ďakujem veľmi pekne a krásny záver víkendu na celé Slovensko ešte prajem. A podpredsedovi SAS Marianovi Vyskupičovi. Ďakujem pekne a takisto želám všetkým divákom pekný zvyšok nedele. No a ďakujeme aj vám za to, že ste boli s nami aj dnes o 5 minút 12. Tu bude pre vás aj o týždeň. Dovidenia.